Zlomíš to a čakáš, že je koniec. Lenže nie. O pár sekúnd sa to začne vracať späť. Áno, aj tvoj mobil. Bez lepidla, bez náradia, bez človeka. Toto nie je trik, toto už existuje. A ak to pochopíš, zistíš, že nejde o zaujímavú hračku, ide o zmenu pravidiel. Väčšina vecí sa nepokazí naraz. Rozpadajú sa potichu. Neexplodujú, nerozpadnú sa okamžite. Začína to vždy rovnako. Mikrotrhlina. Taká malá, že ju nevidíš. Ale ona rastie a potom praskne most, odíde batéria, rozpadne sa materiál. Nie je veľká chyba, malá prasklina, ktorá nebola zastavená. Tak vedci spravili jednoduchú vec. Neopravuj problém neskôr, zastav ho hneď na začiatku. Začnime niečím jednoduchým. Plast. Normálne ho prerežeš a je koniec. Ale tento nie. Vo vnútri má tisíce mikroskopických kapsul a v nich je tekutina, niečo ako lepidlo. Keď ho poškodíš, kapsuly prasknú, tekutina vytečie, spojí trhlinu. Hotovo. Materiál sa opraví sám. A teraz krok ďalej. Niektoré materiály už kapsuly nepotrebujú. Majú väzby, ktoré sa po roztrhnutí znova spoja. Ako magnety, ktoré sa priťahnú späť. To znamená, škrabanec môže zmiznúť bez zásahu. Toto sa už testuje v elektronike. Áno, existujú displeje, ktoré sa dokážu zahojiť. A teraz niečo, čo by nemalo fungovať. Betón. Najpoužívanejší materiál na Zemi a prakticky isté zlyhanie. Prečo? Lebo vždy praskne. Otázka nie je či, otázka je kedy. A keď praskne, dostane sa tam voda, to znamená, že sa začne rozpad a to znamená drahé opravy. Tak vedci spravili niečo prekvapivo jednoduché. Do betónu pridali baktérie. Keď sa objaví trhlina a dostane sa tam voda, baktérie sa aktivujú. Začnú vytvárať vápenec. Ten postupne zaplní trhlinu. Betón sa doslova zahojí. Bez robotníkov, bez zásahu. Toto sa už testuje na mostoch a budovách. To znamená stavby, ktoré sa opravujú samé. A čo to znamená v praxi? Menej oprav, menej peňazí, dlhšia životnosť. To nie je malá zmena. To je úplne zmena hry. A teraz niečo, čo by nemalo existovať. Kov, ktorý sa sám opraví. Vedci pozorovali, že mikrotrhliny v kovoch sa dokážu uzavrieť na úrovni atómov, kde vznikne prasklina, atómy sa presunú a spojajú späť. Bez zváračky, bez zásahu. Len materiál. Zatiaľ hlavne v laboratóriách, ale dôsledky sú obrovské. Dlhšia životnosť, menšie opotrebovanie, vyššia bezpečnosť. Predstav si lietadlo, ktoré si opraví samo drobné poškodenia počas letu. To je úplne iná úroveň spoľahlivosti. Toto sa deje aj v tvojom mobile. Presne tam, kde to najviac bolí. V batérii. Každá sa postupne ničí. Vo vnútri vznikajú malé praskliny a tie znižujú výkon. Tak vedci pridali samoliečivé materiály priamo dovnútra. Keď vznikne poškodenie, materiál ho zacelí. Výsledok? Dlhšia výdrž, menšie opotrebovanie, vyššia bezpečnosť. Pre elektromobily je to kľúčové. Uveďme si ešte jeden príklad. Textílie. Roztrhneš látku a čakáš dieru. Ale niektoré nové vlákna reagujú na teplo alebo tlak. Vrátia sa späť. Nie dokonale, ale dosť na to, aby poškodenie zmizlo. Testuje sa to v extrémnych podmienkach. A potom sa to dostane do bežného života. Teraz sa na to pozri ako na celok. Plasty, betón, kov, batérie, textílie. To nie sú náhody. To je jeden princíp. Materiály, ktoré nereagujú pasívne, ale aktívne, riešia problém. Doteraz vec sa pokazí, človek opraví. Teraz vec sa poškodí, materiál reaguje. A to mení pravidla, pretože najväčší náklad nie je výroba, je to údržba. Ak ju odstrániš, meníš celý systém. Ale realita nesme ešte na konci. Tieto materiály majú limity. Niektoré fungujú len raz, niektoré potrebujú špecifické podmienky, niektoré sú zatiaľ drahé. Ale trend je jasný. Zlepšujú sa rýchlo. A teraz najdôležitejšia myšlienka. Budúcnosť nie je o tom, že veci vydržia navždy. Budúcnosť je o tom, že sa poškodia a okamžite sa opravia. Bez toho, aby si to vôbec všimol. A keď sa to stane štandardom, opotrebovanie prestane byť problém.